Večer príď. Potrebujem s tebou prehodnotiť ďalšie veci. Ďalší postup, rozumieš? Bojím sa, že sa nám to vymkne z rúk. Rozumieš ma? Dobre. No. Pochvalen. A vy čo tu chcete? No, veď som prišiel na spoveď, vyznať sa z hriechov, ako sme sa dohodli. No, dobre. Počúvam, ale rýchlo. Na spoveď čakajú aj ďalší hriešnici. Jasné. Takže takto v pondelok som odvrával máme, bol som na ňu nepríjemný. Povedal som jej, že mi pije krv. Dobre. Pomodli sa 7-krát Oče náš a bude ti odpustené s Bohom. Ale ja som ešte neskončil. Doriti. Spáchal som aj oveľa ťažší hriech. Viete, mne sa páči jedna mladá slečna. Julia. Ale iba Julova dcera. To je kočka. Ale ja som s ňou bol hriešný v predstavách. Vážne. V tých predstavách sme spolu robili... Robili sme spolu hrozné veci a... Ja sa obávam, že sme porušili celé desatoro. Tak je to pekná babá chlapovi Baršo prejde hlavou. Otec Valár, vám sa to zdá zábavné? Nie, vôbec nie. Hrozné. Riešené. Ja som to vedel. No. Blažený, riešný. Oni sa vrátia k pánovi. Nebraňme v množení, lebo tam, kde je láska medzi ľuďmi, tam je aj radosť v oku Božom. To sú žalmy, syna. Ja nerozumiem. Takže to nebol hriech, ale radosť v oku Božom? A presne tak. Presne tak. A teraz už vypadne, synak. Volá mi biskup. Amen. Amen. Ďakujem. Ty čo otravuješ? Ja tu spovedám.